Koľko stojí veľký posuvný portál na terasu? Toto je hliníkový zdvižno-posuvný portál Aluprof MB 77HES. Rozmer tejto zostavy je 3550 x 2095 mm, takže ide o veľké presklenie vhodné pre moderné rodinné domy. Portál je osadený kvalitným trojsklom s veľmi dobrými izolačnými vlastnosťami, ktoré pomáhajú udržať teplo v dome aj počas zimy. Hliníkový systém Aluprof je známy svojou pevnosťou, stabilitou a dlhou životnosťou. Vďaka zdvižno-posuvnému kovaniu sa aj veľké krídlo otvára veľmi ľahko a plynulo. Takéto riešenie vytvára krásne prepojenie interiéru s terasou alebo záhradou a zároveň prinesie do domu veľa prirodzeného svetla. Cena portálu v tomto rozmere začína približne od 4200 € bez montáže. Ak plánujete podobné riešenie, pošlite nám rozmery a radi vám pripravíme cenovú ponuku. Sanmont Pezinok.